ale proste ten timing, chápeš, že Dominik, že... Upokoj sa. Dominik, Deagle! Chápeš to, že oni nevedia na trefiť? Ok, kúpil si Deagle, píknem, papuláč, hned mi letí papuláč. Zvizni, Bognár, zvizni! Zvizni! Mrš! Poď už to. To je jak kamo stiel, typek. To je jak stiel, on má formulu v prdeli, alebo čo? Adiko! Ty už wrestler! Plantnite to, stickni Taďo, stick. Z garáže, behind. Ačko, ty posledný čo žije a ty plantuješ a nepustíš tú bombu, aj keď do teba strieľa. Aďo, počúvaj, ty držíš tú bombu a tik do ťa. Sorry. Komu je? Dominik, je to granáty. Dobre. Ty malý, špinavý, mastný potkan, ty kokot. Dneska zatiaľ nejsom toxic. Toto som si klipol, tento je granát vyjebaný, kámo, ty odlož, ani kúpiš jeden granát, kámo, ale ti najebe na praxi. Normálne ti, kámo, ja vezmem kladivo a ti rozumiem, kámo, hanky do piče. Mene, kurva! Ty kokos. Ču? No. Či jak hluchý kokot, kámo, čo je, to je normálne, že smutné. Piči, Dominik, ja ťa aj najebe za chvíľku, seriózne. Kámo, ty Nester, nady jak kokot zas, kámo, vie vertigo jak čokovo, tak to som dostal nady, ale od Dominika do piči, od Dominika. Flashe, nady, moly, všetko. Ináč ako nevravím. Kurva už Dominik. Do piči, ste ho, jak mám sa piču, kámo. Jaj! On je fakt tam, kurva! Kde sú tie dvere? Ukáž sa na mapu, ty imbecil! To bečko je open celkom. Není! Máte povedať, že where is your birthplace? Kurva už! Bomb, mid. Tu na si čupni Dominik. Dobre, najmä Juraj. Ale bečko, pomale. Tak není špatný s tým vypom. Thanks. Zaví sa, ty kokot, Alexansky, dobre. Poď sem. Dobre. Lebo musí si strkať mikrofón, aby si pochopil, že kurva! Pretože sa to nepočal, ty pojebaný kokotko! Ačko. Fakt? Dole. Rampa posledný. Posledný, hej? Á, pekne, vypo. Daniel, ty! Som zabil! Panenku Mária. M4A1. Dominik! Som dojebal, a prvýkrát som dojebal ty 4-krát, kámo, za túto hru, takže drž piču. Django, Utekaj. Nožík do ruky, nožík! Do ruky! Nie! Co pič? Hoď na šart. Ježiš, kokot! Jak sme to vedeli na... Naľavo! Zase ten fú, Dominik. Ešte raz. Dobre, ty strašný pes. Jeden pôjdeš podľa mňa. Dobre, Digley. Vždycky len s Digley. Môžete hrať teplový kurvičky? Juraj. Či ste také homošky vyjebané? On je hore, on je na téčku, ten žid. Nesem. A kámo, keby nejaký boxom, tak to zadačam, kámo, ja normálne ťa podpálim. Zažíva, ty kokot. Som tam. Dominik. Reálne hitol, som aj začal, kámo, skoro som sa rozplakal.